Zdravím vás, členovia Farmasy. Pre moju skupinu som sa rozhodol natáčať takéto inštruktážne videá. V tomto videu by som ukázal, ako môžete zaregistrovať dočasne novým spôsobom nového člena. Keďže doteraz sa posielali registračné balíky, tak teraz bude taká malá zmena. Takže prihlásite sa do bonusového systému. Ukážem vám takú tabuľku, kde dáte svoje ID, číslo a heslo. Ja už to mám pripravené. Takže v pozadí vám ukáže takúto tabuľku, kde máte svojich členov. Tuto bude taká možnosť vytvoriť záznam, na to kliknete a ukáže vám takúto registračnú tabuľku. Takže vypíšete údaje, táto tabuľka vás bude navigovať, tie červeným sú povinné, obchodný názov, pokiaľ nie je nejaký podnikateľ, stačí keď napíšete meno a priezvisko, e-mail, krajina, podľa toho, kde sa, odkiaľ pochádza, záujemca, ja dám Slovensko, dátum zmeny vám ukáže dnešný dátum, kedy budete vypisovať túto tabuľku, rozšírené údaje dáte ulica, mesto, okres, poštové smerovacie číslo, IBAN. Ak by dotyčný záujemca nemal pri sebe IBAN, stačí keď tam dáte X, ale upozornite ho, nech si to čo najskôr doplní, pretože keď má vypláca peniaze na účet, tak musí ich niekam vyplatiť. Telefónne číslo, dátum nástupu do spoločnosti, stačí keď dáte dnešný dátum a vám to automaticky takto vypíše. Tuto je taká malá zmena, kde máte možnosť zaslať firmám alebo poskytnem ja. Vy zvolíte možnosť poskytnem ja, ale fyzicky ten balík nekúpite, ani ho nebudete posielať. Ale upozornite od toho záujemcu o registráciu, že v najbližšej objednávke si on musí kúpiť ten registračný balík za 3 €. Za 3 € dostanete 19 vzoriek parfumov, nejaké vzorky kozmetiky a aktuálny katalóg. Takže ak to máte vyplnené, dáte uložiť. Ak by ste sa náhodou pomýlili, tak vás upozorní tá tabuľka. Môžem to vyskúšať. Takže takýmto červeným mi ukázalo údaje. Samozrejme, ja som ich nevyplnil, ale vy keď sa pomýlite, tak vás takto upozorní. Ale tu je ešte jedna kolónka, kde vás upozorní získateľ, to znamená, že vy si tam dáte svoje, stačí keď dáte skratko, vám dá možnosti, takže ja si tam dám svoje. Čiže kľudne, keď chcete pod niekoho registrovať vy člena, že budete niekomu registrovať, tak dáte tam to jeho číslo a takto to potvrdíte. Ak to máte vyplnené, dáte uložiť a čoskoro sa vám v systéme ukáže ten registrovaný člen. Takže pokiaľ by ste niečo nevedeli, obráťte sa na mňa, mám facebookový profil Peter Farmasy a tam mi môžete napísať. Majte sa.